Čaute, tu vás víta Krin o Minecraftu druhý diel. A je tu s nami a Sancho. Dobre, takže Dobre. A ideme. Dobre, sa budu kačečka. Dobre, máme to. Dobre, my ideme to. Máme týmto. Modny do tego Minecrafcie. Ale budeme tворить уже Санька победил. Нам нужно остановить моды на Minecraft. Mám 34 a 20 je v trojici, takže v pohodě. Mám uhlie. Teď mi nemám uhlie. Ako na dzedine, že? Vedel si ho prúžne. Jo, vy na to potrebujete spať. Tak máme celú spaninu strechu. Veď ja viem. To najlepšie, vieš? Aby ste mohli večer pozerať. Tak keď máme DVD. Neprší, no. Daj to do PC ten piesok. Viac ako 64 tam nie je. Heže. Keby taký Sancho má takto skin. On si teraz vlože Spot Swing 28052. Ja si to na budúce zmením na Sancho, tak potom sa nebojte, že... Dobre, chalani, toto som ja, to je moja postel, to ja nepustím. To je moja. Dobre, ja mám 3 skielka. A ja mám tiež 3, neboj sa. Veď mám to nie. Ja idem do čau. Ďalšiu ovcu vidím. Potom môžeme dať na budúce aj nejaký mod, že z hliny spravíme diamanty. Nie, drako. Draky? Dobre, draky. Tak potom vám to poposielam. My už to máme. My už to máme, takže... Neberte mi to sklo, kurňa. Však ja som to vôbec neviem. Už máme 2 bomy, ešte jedna boma a máme ďalšiu posteľ. Doma ono crafting table. Ja som si musel urobiť lopatu a krompať. Ježiš, že by si šiel do baráku o 3 kocky. Takže si musíš spraviť ďalšiu a my ľudia nejavo. No, a na čo to je potom? To je logika. To je moja logika. Máš pre sebe To je sklo. Sančová logika. Kurňa, neber mi to, lebo Máš ani jedno? Jedno.
To je ti tak, že... Či ani jedno, ty si mi to švihol, že? Kurňa. Tak ja pardon, akože. Ja mám dve. Ozaj, poďme ešte niečo robiť. Miňo, kukni. Maťo, kukni na mňa. No, Dídu. Počkaj. Dídu. Hlavne potom Vlastním dobrú správu. Máte Máme však- dokončený dom. Dobre, dajte poštu uhlíkový. ja už začnem tie mody, inak keď bude na Green kanále, lebo tie sa robí, aby som mohla točiť na Midwest. Tak ja si zoberiem jeden sword a idem niečo pozabíjať. O ja. No ja, green. Čo chceš? No, môžeš ťa žiť, alebo niečo robiť. Skrátkovať neviem. Čo som vyzeral tu nejaký inžinier? Inžinier Green 3. Magara Green 3. Chceš, že ti dám po obeku čera? Tá, pardon. To bolo zo strany, to máme také prezivky, no. Á, tu je ovca, aj prasiatko. Počkaj, ešte aj kráva, ty kokos, zoberiem z nej túto onu. Tutorial. Tutoriál. Zoberiem z nej tutoriál. Ovca, poď sem. Kde odsuň Tu. Á, on je plodný. A teraz ty Sancho, dáš mi tú vodu? Teda. Sancho, dáš mi tú... No, To čo tu máme? Tu je ďalší kameň vody. No, tú vlnu, lebo tak povedz. Postel? Vlnu potrebujem. Postel chceš, nie? No, lebo dve sa spolu. To už fakt? Tu máme už dve. No, ale nie. Tak sorry, potom ja som jednej postavil, aby som bol vyššie. Ale nie, musím stavať. Daj mi tú vlnu. Tu máš, kde si? Chytaj. Aha, tu je ovca. No, ale že potom nám budú chýbať dve osoby, čo si dajú postel. Ja budem prať od vás, čo chceš. Nie, ja nebudem spať pri vás. Budeš spať. Majkarte. Tak my budeme robiť s matom dieťa. Drevo. Green, ty si zobral drevo. Potom na Som budúce nič možno neurobil. na budúce možno spravíme aj Počkaj. taký mod, že budeme mať babenky nejaké pekné. Počúvate, on si myslí, že keď je vo videu, on potrebuje, už povedal asi 4 veci, čo môžeme natočiť a natočíme iba jedno video. To je úplne sranda. No vidíš, lebo ja som Tak inteligentná na ale oni rozdiel môžu od vás. dokumentárov zase napísať, že čo chcú. Koľko je 5 plus 5? 9. Dobre, ty. A potrebujem... Vidíš lepšie, jak ty. Green. Potrebujem drevo. Ty chodíš poď jak si taká naťažiť. baletka. Ja. Ty chodíš jak taká baletka. Kto? Ty Maťo, ty vôbec nekráčaš? Ty iba normálne ideš takto. No? Keby si lietal. Ty Čo máš je módy, že? Maťo. Nie. Tak sme na green... Počkaj, donútra dám nejaké kvietočky, aby to bolo krajšie. Chalani, zlato! Ty si To fakt? Pozri sa tu, jak mi nevá. Ty kokos fakt. On našiel zlato. No, ale problém je to, že nemáme železný krom, pač. Tak tam daj checkpoint. Či nemáš checkpointy? Ja. Potom, počkaj, ten kvietoček si zoberem. Dám ich sem, tie To je magnézium. Chalani, to je magnézium. Máme Tak, sveticu. máme tu kvietočky, pekne. Maťko, kvietočky. Pre teba. Pre koho? Pošta pre teba. A od koho? Od samča.
Počkaj, skúsim Sám, zabiť túto. co? Jo, máme Co? kura. Osral si, to nebijú. Kde máš kuru? Dúfam, že nebol... Je, ale mňa... Lebo my jednu máme v klietke. Jednu máme v klietke. To je na druhom svete. Či sa nám Tak mňa zdá? to úplne laguje. To nemôže byť na druhom svete? Aha, je vlastne to je na druhom svete. Pardon. Veď preto žiadnu som nevedel. Kokos mňa to laguje, ja niekoho bijem a až potom skape. Musím, že áno, mám trošičku. A bez, stačí mi, jestli som našiel zlato. Kokos, ale jak si skričal. Chalani, zlato! Ty, dobre, tak je to moje zlato. Á, super. Vy kde ste pod zemou? Ja vy som tu vás máte- nachytal. Vy tu máte takto. Nie, to som ja, to ani Mati nevedela, som ho našla takto. Nie, ja som vedel, že tam je tú ťažbu som spravil ja. Hej, ale že som tu vykopal to. striebro! Striebro. Ale posunte si, to je mal miesta. To počkaj, tu máte to postavať, to čo ste robili spolu? Že ja už mám jednu. Po pracovnom styku. Ja To je to zlato, že? Po pracovnom styku. Potrebujem chalani. Počkaj, ja som vám zabudol vrátiť ten piesok, čo mi zostal. To nie je fajn. Na čo mi bude? Veď ho mám 62 tu. Ozaj môžeme vieš čo spraviť, Senčo? Vyhliadku. Alebo skleník. Vyhliadku. To je, ja som pestovateľ. Dobre, ale kto má fakuje? Záhradník Green 3. Pokosí. A ty si Ty si Jan Pavel II, tak čo chceš? Nevieš, že nie som moc devčina. No lebo ty, hej. Máňa Otca a Sana a Ducha Svatého. Doriti, ja som omylom to zlato vykopal. No s dreveným. jasné. To by som sa opoval, aby som ti to tvoje. To celé vykopal. Aha, tu takto pôjdeme. Aha, tu takto pôjdeme. Aha. A my, Green, poď sa. No čo Poď chceš? sa, ukáž to videa. A tu máme taký záchod, poď hore. Ale ja som dole. Basta, idem kopať, nájdem najsnejší nejaký diamant. Poď sa, Sančo. No. Sančo. Taký záchod. Hej. Tam si utipnem, hej. Ja som vyriešil už záchod, ja som aký múdry. Ty môžeš byť ja? A to nie je? Taký architekt na provokovanie. Sančo. Hej, veď mám jednu vlnu. No, budeme dve, ešte jedna potrebuje. Ja mám. Máš dve? Hej, dve mám. Ja to zase neogebom, ak to sa už. Nemám, poď, tu máš. Chytaj. Len ti postavil. On nevie chytať, on nemôže. Máš? Čo som tu našiel, ale ja som našiel jaskyňu. Šibe vám, No a tu som dopredu jaskyňu. je ďalší. Ja som našiel jaskyňu. No vidíš, aký si ty. Vidíš? Inteligentný. To sa uč, to nevieš. Láva, chalani, láva. Dobre, tam niekedy. Láva, redstone. Redstone. A tu treba železný. Alebo kamín. No, mám tu jedno železo, a tam je staré, iba nie ešte jedno železo. To dve. Čo dve si mal? Dve, čo si No hej, ale nemal som ich ako vykopať. Dobre, tak nemáte. poď sa vyspať cez deň to do. Pozor. Miňa, poď. A ja ku tebe nejdem, zabudni. Veď máme oddelené postele. Dobre, ty. A ty tam máš sám. Ja som gebodom. Čo? Kamarát mi volám. Zerúž. Ale pridaj ho. Tu máš izbičku. No, pridáme ho. Ale potom by som nemohol hrať asi. Izbičku. Tu máš aj svoju vlastnú izbičku. Mato left the game. Čau. Čo potrebuješ? Teraz natáčam práve. Natáčam. Je, Mám s troška ne- kamarátom. Čo chceš? Za chvíľku ti zavolám a pôjdeme do konca. Jak sa mi nám bude chcieť. Čau. Nevšímajte, trošku nahulený. Proste. Lebo ma nepočul. To kto urobil takúto hovadinu? Čo? Bani dieraže. Čo som ja spravil? Nehaj to, keď Minko. No a tu Či je Green moja chce- posteľ.
Veď tak ja som tu spravil Greenovi, že posteľ Tuto máš... Či si Green ala tutti. No, tu má každý post. Ovca! Nechcem tu. Ideme už strihať. No? Tak počkaj, ja to postavím okolo nej. A to si ako sa dostanem Tu pošťa do rýchlo. craftingu. Dobre, je to. Normálne. Ako sa dostanem teraz v craftingu. Ja sa tam dostanem. No, dostaneme sa tam, takže to je dobré. Alebo si vykraftíme nový. To tu mám. To môže byť predavačka. Ovca predavačka. Ja mu trošku šiblo. Choď ešte. Nezále. Potom mám Cookie Pip Porket. Či jak sa to volá. To Čo je? proste maso. Ja. Potrebujeme vypiesť piesok, lebo musíme... Dobre, Green, poď. Kde ste? Tu som hore. Máme každý postiel. Lebo len idem robiť tie nožnice, aby sme ju mohli Dobre, ostrihať. poď. Tu máš postielku, dívaj sa. To je moja. Tu, ešte aj osamotenú. O, dík. Papa. Dobre. Ahoj, Sanča. Dobrú noc. Kde? Ja chcem spať. My už gábeme. A ty už gábeš, Mačo? Všetci. Dobré ránko. Dobré ránko, Sančinko. Mladý pánko. Dobre, Oholiť my ťa ideme treba nakopať spánkom. ďalšie. Počkaj, koľko stojí nožnice? Ja som večer pil, no. Zále. Nemáte niekto pikek? Čo je to? Nemáte pikek? Dajte mi rýchlo Picket. toto... Inak, čo to bolo? Čo? Ja už žiadne nemám. Ja som všetko dal do Ale truhly. myslím... Tak piesok. Počkaj, dám ho do truhly. Ja sa ne... Nie, daj ho do pece, to som už tam pije. Čo som to chcel urobiť? Žádny kopače. Však dole ti... Dobre. Mám? Ja ich nemám vypečené, čo dojem si čo... Ja mám 4 tie one. Čo? Ale nie, to sú stejky a na čo sú ti stejky, keď sú nie zapnuté deficity. To je logika, kto dá pes, lebo ako Vy čudný. ste si nezapli zombikov? No a to potom... Počkaj, budeme mať hotové, čo si myslíš? Čo? Zaraz To by nejaký bola väčšia architekt. sranda, či to No, každý by to umie. No, Ale to by bolo a opäť mi les... Čo to je tam? Pardon, že nadávam. A ty čo nadávaš? Si pikek? Nie si pikek, ja som pikek. Ja mám pikek. A ja mám aj železný pikek. Ty máš zelený? Železný. Zelený. Ukáž. Tu sa mi pečie, ty bukino. Ty máš iron. Jeden iron. A chceš si spraviť železný Jeden pikek. iron, 3 irony. Hej, mám 3 On má irony. 3 irony. Ty máš zoom mod? Čo mám urobiť? Kybel. Pikek. Ja neviem. Jos, môžeme vykopať želez či zlato. Chále, neviete o tom, že ja som našiel tú baňu, ak neviete? Hej, vieme. A je tam lava, a je tam redstone. Veď ja viem. Tak ich ideme vykopať. Ale posunte sa, že tu lepíte na mňa ako žuračky. Dobre. Čo som vám kedy spravil. Pozri to, zlato vykopáme, čo budeme môcť. Tu. Kuč, už je 35. Hej. Som kopal. Nerobte, vy tu nechápete tomu celému, tomu biznisu. Dáme si ako... Wow, jaskyňa. To som ja objavil to pokino. Toto nie, toto si ty neobjavil. Si tu. Kde máš jaskyňu? Som v jaskyni. Ja aj tam hore. A tam sa, ale že nemáš faktor. No tak mi nejaké... Poďte hore, dáme sa na pomoc, ako sme začali. A kde si išiel? Kadeľ si išiel? Kde si, kučera? Ja už na vás čakám vonku. Poď dole. Je aj vonku už? Dobre. Ja... Tak ako sme na začiatku. O, to ideme končiť? No, hej. Ešte nie, ešte vykopem redstone. Dobre, vykop si redstone. Viem, že tu nie je laba, ale na čo ma zabije. Taký sa Ja som pohraj pri spontánne. tebe. Oni gerlínky brunaj. Á, to deti. Mám spolu, že Ešte- takého tak...
Mili sa. No, Ty kokos, spawner! Kde máš spawner? Aj, ty kokos! Kde všetko berieš? Kde si? Čakajte, ja to si vykopať, prosím. Jo, A on nebude kopať, on nakradne z týchto. kokos! Spawner! Nie, ale Kde si? nekop ho. Nechod tam. Kokos! Choď ho vykopať. Počkaj, čo robíš? O, diamant! Kde máš diamant? Diamant! Diamant! No ale to už Poď, vykopme to! Vykop to ešte! No, diamant vykop. Ideme za vami. Tak pohni. No, choď! Poviem, že green dollar. A železo, cháli, všetko. Poď, vykop to! Tu je diamant! Čo šíbe? Nemám kompu. No jasno, ty. Hovado. A pôjde diamantová sekera, aby mali na drevo. A ja som to našiel, je to moje. Ale nabok. Spoločné. Dobre, ja... Dohodneme sa. Dostane polovicu. Zlato! A každý dostane polovicu. Ale ja dostanem najviac. Ty dostaneš, ak vyjde o jedno viac. Ak vyjde. Čakaj, neviem. Tu máme ešte zlato. Hej, idem. Poď. Máme pri sebe 7 ironov. Tak tebe pôjdu 3. A ja, poď, Nie, poď tri. ešte sem za mnou, poď. Hlavne neskoč do lavy. Poď sem poď. Dívaj sa. Hej, vidím. 7 nie. Tu máš, poď. Idem. Pravú som. Tak Maťo, ty budeš mať zlato. Nie. A tu je Brnko ďalšie nechceš? zlato. Dobre. Šibe? Tak Áno, nie, vy si to je nechajte, zlato. vy si rozdielte zlata a mne teda... Čo si? A mne nechajte zlato. Tak ale diamanty sú lacnejšie. Čak ja Ja viem. som dneska spadol. Kokos. Máme potom 3. Dobre, poď, daj to do truhly. Počkaj. Končíme! Ty kokos. Kokos. Končíme tento diel. O, Poď. tohto radšej už je. Počkaj, ale teraz kadiaľ, tadiaľ, poď za mnou. Idem. Poď. Hej, vypraznil si všetky truhle. Ešte Ja už aspoň som- respawn. Aby som dostal. Dobre, a poď za mnou. Koľko mám ikve? Hlavne neskoč do tej lavy. Ja ťa Prepač. zabijem. Kde si? A teraz kde v Minecrafte? Ja to vie, bo mať. Dobre. Jasné. Skoro skočil do lavy, tak nič nehovor. Ale nezabil sa. Počkaj, To tu by je napísal. tá slepá ulica. Toto je. Čakáva to, ne? Veď. Ale však ako by som sa mala dostať hore, musím to vykopať. A to vidí hore. Takže, ale ešte si to idem užiť. Čo si ideš užiť? S kým? S kým? Ale už skončíme green. Hej, ale daj to do truhly. Lebo Čo je Sancho náš- za chvíľku bude musieť končiť. Áno, ja už musím A končiť. ešte nemá... Vieš čo? Ešte nemám natočené, viete čo. A dám, tvoj. Jose bude mať diamantov seker. A uvedím si domček. Milan, či? Ja sa stále letiem s tým spolužiakom. Daj to všetko do tej truhle. No hej, ale však, aha, Maťo to bude mať nabok, Sancho. Nech sa ťa poknú. Potom mám aj Sancho, kydel. robím, vypadni. Mám aj, počkaj, dám tu všetko, čo mám. Ja chcem iba zlato. A ja chcem iba diamant. Niečo si môžeš nechať. Nabok. Dobre. Vy si rozdielte... Tak poprvé, Maťo má to najlepšie, má iba 3 tieto. Green. Železa, nie to je železa, iba 3. Irono. Môžem vám Hej. niečo povedať? Povedz. A kde sa? Toto je, ja budem mať 3, ty budeš mať 4. Áno, a ja budem mať všetky A zlata. reštované sú moje. A ja budem mať všetky zlata. Ale sú iba 3 zlata. No a nevadí. Tak daj vypalovať toto železo. Nie. A tu má ja. Alebo ich viac tých zlat. No, mi sa zdá. Hej, veď počkaj, vy ste to nedali vypalovať. Čo Pozor, uhnite. Čo sa nedá vypolovať? Uhnite. Ja, poďme to už ukončiť. A potom... Len počkaj, Maťo, nabok, Sancho. Čakám vás ho. Dávam. Sancho. Nemáte plísak, jak sa to volá? Mám. Uhlie, daj to tam. Dobre. Čo si spravil s tým? Teraz sa nemáme ako dostať k onej. Ja viem, ale ty si sa... Proste ja som sa to snažil štiknúť truhu a nechcel som to...
Poďte už návonok, potom to spravíme. Len aby tu Za máte nás kamerou. zmizne. Keď to dáš do Česka, tak to nezmizne. Keď to bude za Až kamerou. teraz to idem do Česka. Všetko dáte do Česka. A teraz daj aj ten, oný. Spravíme za kamerou. Čo chceš? Dobre, už si... No, dobre, ideme. Už musíme končiť. Dobre, končíme. Už je... Počkajte. 2,42. Dobre. Takže... Čaute.